Paško poslal. Tieto zápasy začínajú tak zľahka a potom sa to troška rozbehne, ale dneska Guram Kašia teraz prepustil loptu za seba, je to otvárací gól, 5. minúta, Samoďatko. Žilinčania vyhrávajú 1-0. Nestihol som to ani dopovedať a máme tu gól, takže ako vravím, Žilina veľmi, veľmi svižne vstúpila do toho zápasu a hneď to aj využila. Obrovské zaváhanie hostujúcej defenzívy, obrovská chyba pravdepodobne komunikačného charakteru medzi Guramom Kašiom a Dominikom Takáčom. Samoďatko s druhým gólom v aktuálnom ročníku, celkovo tretím v žilinských farbách. Bude preberať už v pokutovom území, spätná prihrávka na Roba Maka. Z týchto pozícií vie zakončiť, ale posúva ešte na Marka Toliča. Marko Toliča, zákrok Ľubomíra Belka. Blackman. Po ňom Guram Kašia, opäť panamský reprezentant. Toto smrdelo faulom a je z toho pokutový kop. Penáltu proti Kajratu Almaty, dnes má šancu na reparát. Varsegian, Belko si na loptu siahol, ale je vyrovnané. Každopádne dnes ukopol troška lepšie ako proti Kajratu, čo ho môže mrzieť, ale asi aj to nervové vyčerpanie proti Kajratu bolo oveľa väčšie ako tu pod Dubňom. Videli sme aj radosť z hostujúceho sektoru a 25. minúta, 2 góly. Jeden na domácej strane, jeden na hostujúcej. Už len 2 do naplnenia toho nástrelu z minulého ročníka na zápas. A samozrejme nás môže tešiť, že sa vrátil do Slovenskej ligy. Patrik Ilko vysunul Roginiča, ktorý už je v pokutovom území. Jedno Ačko už má, prichádza druhé! Žilina vyhráva 2-1 opäť po spolupráci Roginič-Ďatko. Opäť veľmi dobrá priamočiara akcia Žiliny a Ďatko je druhýkrát na správnom mieste. Zamyslený Vladimír Weiss a v tomto prípade musíme vyzdvihnúť aj Patrika Ilka opäť v tomto zápase, pretože práve on ustal ťažký súboj so Sandrom Krúzom, potiahol loptu, vysunul Roginiča, ktorý potom načapoval druhý gól Samovi Ďatkovi. Ešte raz sledujeme ten prienik Patrika Ilka. No a ako si tam Samoďatko našiel priestor medzi snáď 3-4 obrancami Slovana Bratislava. Opäť chyba defenzívy, veľa si ich. Áno, ale v podstate vidí, že ten Ďatko hrá z ľavej strany, ale je tam. Vie, keď centruje Roginič, niekto tam musí byť. A toto je veľká výhoda, keď máš hráča, ktorý pochopí to, že kedy má doplniť tú 16-ku namiesto možno. V tomto zápase si ho teda zatiaľ o 1 gól pohoršili. Patrik Ilko, Marko Roginič síce neprešiel, pomohol mu, ale Miro Káčer, ktorý už je v pokutovom území. Káčer si to pripravuje na zakončenie, gól! Miro Káčer, Žilina vyhráva 3-1. Miro Káčer odčinil svoje penaltové zaváhanie, kde spôsobil faul a najlepšia odpoveď, aká mohla prísť z jeho kopačiek. Spravil to ako skúsený kuželkár. Zbúral všetko, čo mal pred sebou a pretlačil sa až ku gólovému momentu. Miro Káčer s druhým gólom v aktuálnom ročníku posiela Žilinu do vedenia 3-1 a už máme naplnenú tú kvótu 4 gólov na zápas z minulého ročníka. Samozrejme, treba podotknúť, že aj s nutnou dávkou šťastia, ale s Roginičom sa tam doslova prebúrali cez defenzívu Slovana Bratislava a išli si za tretím gólom v zápase. Bola tam troška dávka šťastia, ale išiel tam, vypýtal si loptu, zabojoval o ňu a bol odmenený. Naťahuje sekundy, pretože v tejto chvíli vypršal nadstavený čas úvodného dejstva. Martin Dohal pískol do pišťalky. Žilinčania po prvom polčase vyhrávajú nad Slovanom Bratislava 3-1. A môžeme si prebehnúť ich základnú zostavu, respektíve 11, ktorá nastúpi do druhého polčasa, potom polčasu ako Martin Dohal v úspešných zápasoch proti Andore a v Moldavsku. Pozor na túto podrážanú loptu, ku ktorej sa môže dostať Varsegian. Výborný zákrok Ľubomíra Belka. Zlá príhra. Lopta do 16-ky.
Lavičkoval paradoxne najnižší hráč, Miro Káčer však našiel len Nina Marcelliho. Aj zvracia loptu do ohňa, Wimmer prehodil na Barsegiana, jeho právačka končí v bráne, 3-2. Arménsky reprezentant netrafil tú loptu ideálne, to treba povedať, a možno aj vďaka tomu preleboval Ľubomíra Belka. Presne tak to vo futbale býva. Keď niekedy netrafíš ideálne ako chceš, tak o to väčšie problémy to narobí brankárovi. A vieme o tom, že Barsegian je ľavák, tu netradične pravou nohou, a napokon to Slovanu vyšlo. Tých rohov tam bolo na moje pomery až príliš veľa, aj keď Slovan s nimi nenaložil podľa mňa dobre. Ale boli natlačení v 16-ke a tu vidieť... Koníček od Tigrana Barsegiana, ktorý podkúril v Belasom kotli. A dopredu môže ísť Barsegian. Barsegian na osi ihriska dokázal prepasírovať prihrávku na Weissa. A ten mu loptu vrátil tak napokon Marcellimu, ktorý nedokázal zakončiť, a po ňom ani András Šporár, ktorý sa teraz vyčítavo pozerá na odchovanca Belasích. Hranica sa dostal k lopte za defenzívou. Timo Hranica a jeho zakončenie mimo. Strieľaná prihrávka wingbacka Žiliny. Zlá prihrávka, ktorú ani nemusel nejako majstrovsky zachytiť Vaško, jednoducho mu prišla na nohu. Navyše si vypýtal nedovolený zákrok, čo je voda na mlyn pre Žilinu v 86. minúte zápasu. No a vidíme, že nám tu tečú emócie. Bol tam nejaký úder do tváre? Myslím si, že áno, a to je červená karta pre mňa, aspoň z môjho pohľadu, to, čo som videl, a úplný skrat, neviem to inak pochopiť. Máš 3-2, možno bude nastavených 10 minút a ty urobíš toto. No a pozrime sa na to ešte raz. Jano Minárik tu išiel robiť poriadok, prišla tam hneď facka. Vieme, že v oblasti tváre sa ten úder a intenzita posudzuje inak. Dáme ďalej. A hrá ďalej aj Lukáš Prokop, ktorý už je v pokutovom území, ale toto pokutový kop nebude. Napriek tomu Žilinčania na lopte. Filip Kaša veľmi dobre vystúpil z tej defenzívnej formácie, ale stráca loptu. Nino Marcelli postupuje dopredu. 4 Belasi proti 5 Žilinčanom. Nino Marcelli posúva loptu na Kuchareviča, ktorý zakončil, a Belkovi vypadla lopta z rúk. Toto je vyrovnávajúci gól. Je to tak, 3-3. Neuveriteľné momenty na štadióne pod Dubňom. Obrovská hrúbka brankára Žiliny. Ale to je presne ten moment tomu útočníkovi, keď to padá, tak to padá a dá aj takýto gól, a vlastne o tom je futbal. Ako som povedal, Kucharevič dal po svojom zápase 3 góly a vidíme teraz, samozrejme, Ľubo Belko vie, že to ide na jeho vrúb. Predtým zachránil Žilinu pred inkasovaním gólu výbornými zákrokmi, a toto si asi do albumu neuloží. Kolia Kucharevič je v tejto chvíli najlepším strelcom našej najvyššej súťaže s 5 gólmi a očividne teda gólový žolík. A to som chcel pred malou chvíľou povedať, že tento zápas si môže Žilina prehrať už len sama. Stalo sa. Nadstavený čas. Marcelliho center do pokutového územia. Wimmer predĺžil. Žilinčania ešte nedokázali odvrátiť loptu. Marko Tolič zakončuje. Tolič. Belko loptu má v rukách, ale priznám sa, neviem, či toto nebol nedovolený zákrok na Kevina Wimmera. V momente, keď sa rúti dopredu Xavi Adang, proti nemu Marko Tolič. Vykopáva loptu na rohový kop. Ofenzívny moment, posledné zakončenie tohto zápasu. Martin Dohal ukončil duel medzi MŠK Žilina